Vitajte u 7. misie a zároveň 4. čo točím hneď za sebou. No, no. Skaďom, no, to som spokojný. Rocketman. Sorry, no. To je jediný cheat, čo budem používať. Alebo mám her, no. A to je len kamión. To nie je nejaké také auto, že by som podvácal bars. Či? Ale myslím, že nie. Za chvíľu prídu tie ťažké misie, toho sa bojím. CJ, no sorry, som pomýlil. Teraz nebudem si míňať svoje drahé naboje, ale budem len šoférovať. A čo ja som zo Spiša, no, nie som žiadny Bratislavčan. Gogo sa mi zdá, že je z Bratislavy. Minecrafagón je z Česka. To je môj sen sa stretnúť s Minecrafákom. Keď budem mať náhodou do smrti aspoň 1000 odberateľov, skúsim sa s ním, jak sa to povie, skúsim sa mu nejak ozvať alebo pod videom mu napísať, že Krafe, som tvoj fanúšik, no tak porozprávaj so mnou, je to môj sen už má od malého decka. Viem, že to auto by som nemal bars rozbíjať. No to si mi bola super, si sme pripravení. Jo, ja som pripravený, ja neviem, jak mi kľúci. Na nich, chlapci, dobre. Na nich, OK, CJ. No, tohle by malo ísť robiť. Čo však? Je to zdarma. Čo zdarma, to je zdravie. Čo? To tak ľahko? Ok. Také sračky, také ženy, to ty. Balasovia, ale majú love dosť. To nemôžem povedať, že? No takto, presne. Vidíte, nie je to dlhé, no. Teraz ide taká ulička, blbá. Šikmahúčka. Ne. Čo, tak pochope ste, vy ste aký zlatý, ježiš. To je milé. CJ. Nevidím, kto má lepšiu zbraň. No vidím, ale jak sa to googlo, no. Kašľať to mám do 150 nabojov a ešte si môžem kedykoľvek zobrať, koľko budem len chcieť. Čaute. No teraz sa musím sorry ponáhľať. Po pani Fizzly. No väčšinou tu idem z tej strany. To je také spomalené auto, no chlapci. Takú šunku. Čo ste? Čo malo byť akože? Čau Lukáš. Choď ďalej. Ja ťa nebudem vyrušovať. Však si on zaber pár ľudí. Zle som šiel. Ale huste som vyzýval s policajtami. A nenáhodou, to je dobrá cesta celkom sa mi páči. Viem, že trať ide okolo toho, čiže môžeme ísť pekne po tratiek čavovia. Pani policajti, debili ste. Ako len v tej hre. Ináč, policajti sú dobrí, ale tu sú nevychytaní. A nemám zabíjať policajtov, ešte tu mi to tu píše, lebo by mi dalo mission file, lebo tam ten Fizzle by sa nasral. Toto je práve, že GTA, v ktorom Fizzlov nezabíjame. Nemali by sme. No, tam je nahnevaný ten policajt, ten Černoch, čo je policajt na baterky. Tak to poviem. Koľko je? 5-7 minút hrania, no celkom. Ježiš, tak toto bolo tesné. Idiot. Žiadiť. Takú istú farbu mi dal, to mi pomáže. Taká. No je to dobré na tej hre, ale nevychytané. No aj tak by si mohli môj face zapamätať. To už je na Mafii 2 vychytané, ale aj tak, nie zas tak. No aj Mafia 2 bude, ale až o 150 miliónov rokov. OK. Takže dávajte sa pozor. CJ, kámo. OK. Ja si kúpiť pár piv. $500 na pár piv. Nevrávim. Čiže pomaly aj končíme s ďalším dielom. Vítajte u mňa doma. OK. Tu chcem ísť, tu a tu. Mal som si to dať na horné, ale